Takže predsa len sa mi chcelo, aby ste teda videli, že keď máte napísaný algoritmus a niečomu sa chcete vrátiť, to je dobre. Takže čo som ja urobil? Ja som tým rozsudcom v podstate prešiel všetky stupne, ktorými som ja brúsil, čiže 19.2 som nechal tak, aj 19.1, takže išiel som 19 stupňov, 18.9 až tak po 18.5. Všade som si prešiel asi 3-4 krát vlastne hore-dole fazetu. Je to samozrejme lepšie. Potom na finiši som sa ešte pohral vlastne s tou reznou hranou na tých 19.2 stupňa. Teraz vám ukážem mikroskop a uvidíte, že to, čo ja vám vlastne hovorím, že ten prírodný kameň nie je schopný vyhladzovať vlastne tie brúsy, tie karbidy, ale troška je schopný vyhladiť vlastne tú väzbu medzi nimi. Hop. Oni tie ryhy sú tam stále, nie sú také, nie sú také hlboké, respektíve to okolie pri nich sa troška podrovnalo. Takže tu vám to ukážem, čo som vlastne dosiahol. Tým, že som si to prešiel, teda ešte som nebol lenivý a obetoval som nejakých 30-40 minút. Tu vidíte, že tie ryhy sú tam. A už nie sú také. A dotiahol som si tu vlastne tú fazetu až hore. Na tých 18,5. Troška uberiem svetla. Si v podstate začistil celú fazetu. Samozrejme, tým rozsudcom neuberiete to, čo narobil tam ten jeden diamant. To je krásne vidno. Tie karbidy. Tak a to je záverečná bodka brúsenia ocele M398 64 HRC. To sú tie kamene, ktoré som použil. Takže 10.7 organika, tu je tá P3 diamant, tu je ten nešťastník 2.1, ale on sa ešte vypracuje. Skúsim vám si to pozrieť pod mikroskopom. V podstate, no jasné. Takže tu je ten 2.1 pod mikroskopom. Takéto veľké diamanty by tu nemali byť. Proste nie. Príliš veľké. No, jasné. Teraz vám ukážem P3. To je úplne iný pohľad. To takého veľkého diamantu proste nie je. Ten rozdiel. Aj keď je to podľa výrobcu hrubší kameň,
proste. Čo vidím tu na 2-1. Toto nemá čo robiť. To znamená, že si ho ešte toto. Ešte raz budem musieť zrovnať, ale teraz už nie na vlastnej suspenzii. Proste zoberiem tam prášok karbidu kremika 600 a zrovnám si to tak, ako potrebujem, aby som odtiaľ dostal preč tie veľké diamanty. Majte sa krásne.